Skúsim ešte tú pieseň. Neviem, či si budem pamätať. Gruna Infinity. S tým rytmom behu. Na dýchu. V záhradách. Na skalách. Na ihriskách. Na hradbách. Všade vnímaš stopy ruží. Na lipince sa zádom slúži, líška túži po láske. Po najkrajšej rozprávke. A ty buď veľký, veľká, ako král, či královna. V dolinách to začína. Ako svieca, ako dar, ako brány mesta, kľúče, nádej, cesta. Ako ona, ona, rovno, čisto, na domora, začne sa aj andalovať do dialov, a či do výšav, mená mesta, dávať, a srdce ťa zapamätá. Dolinaj, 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 jenaj, jenaj. Kotlík, furdek, hladíkán. A pridal sa k ním ďalší pán. Čo je to tu? To pomenuješ v jazyku. Trne často sú pominú. Vejnaj, vejnaj, dám dolaj, dolina, jenaj. No, blížim sa, to znova varianta. Ale som v prirodzenom rytme. Tak si doma zapíšem a prejdem sa k malému Slavinu. To je viac menej taká brána do mesta. 4.4.45. Teda ide vlastne o to, že som to tu aj dneska nahrával. Ten Lucem Pinc hovoril, že ten tzv. Preklaty vyvolaný proklaci, ktorí porušujú daný mýtus, čo sa má, čo nie.